Zdravím vás. Takže vážení, tam tí vaše komentáre niektoré, to ste úplne mimo. A ako som povedal, vám keby zhorela Tesla aj s domom, tak stále budete tvrdiť, že to je najúžasnejšie auto. A tie videjka niečo majú do seba, pretože už mi viacero ľudí napísalo, že majú novú Teslu, takú ako ja, Y, a zrazu majú ten istý problém. Auto je nepojazdné. Googlil som, hľadal som. Tento problém, ktorý sa vyskytol teraz, riešila Tesla v roku 2021 až 2024 a viac ako 1,8 milióna vozidiel to postihlo. Museli to zvolávať, meniť to tam. A čuduj sa svete, taká najmocnejšia technologická firma, jedna z najmocnejších ako je Tesla, si nedokázala urobiť poriadok, no a o rok neskôr zase montujú do auta to isté poruchové čidlo. No a naposledy mi teraz písal Milan: Ahoj, mám novú Teslu, týždeň doma. Vyrobenú 13. januára 2026, presne takú bielu, ako máš ty. Keď som pozeral to, čo sa ti stalo, tak som si myslel, že to není ani možné. A predstav si, že sedím doma na gauči a zrazu správa, že predný kufor je otvorený. A už mám aj ja nepojasné auto. Takže očividne sa to dotklo možno nejakých posledných decembrových, januárových kusov, že tam opäť začali dávať tú istú blbú vec, ktorá tam aj bola. Takisto som prehľadal nejaké poľské fóra, stránky, tých aut je mraky. Takže tá chyba, pre ktorú zvolali 1,8 milióna vozidiel, tak sa deje znovu. A to mi povedzte, ako sa môže toto takej firme stať. A programujem trošku, takže viem, že to je proste jeden riadok v kóde, ktorý by mohli tým autám poslať nejakým updateom na diaľku, aby to čidlo odstavili a aby tie auta fungovali a mohli sa normálne dostaviť do servisu, pretože keď ten užívateľ vie, že tá kapota je zatvorená, tak predsa je zatvorená a môže ísť. A nie, že môže ísť rýchlosťou 25 km za hodinu. Takže ja by som to riešil takto, keby sa tá závada prejavila na tých výrobkoch odo mňa, tak by som tým zákazníkom to na diaľku proste to čidlo vyradil, pretože oni absolútne vedia o tom jednom aute každom, pretože na tej linke som volal, hneď vedeli, kto volá, kde som a čo mám s autom. Takže to je akože vychytané, ale mohli to takisto spraviť, že to proste odblokujú a nie, aby som ja teraz háňal odťahovku do Brna, ktorú si musím aj zaplatiť. Keby to na diaľku mi odblokujú, tak normálne tam dojdem do servisu na svoje náklady, a je to vybavené, nechám to tam vymeniť a idem domov. Takže Tesla má asi ďalší problém, keď sa mi za pár dní ozvali viacerí ľudia a sú toho aj plné stránky zahraničné, tak asi to nebude len problém s mojím autom.